Momentálne sme vo firme Frula, ktorá sa špecializuje na spracovanie ovocia, či už spracovanie na zmrzliny, džemy, potom vyrába aj medy a iné produkty. Spoločnosť má už pár rokov, nie je to začínajúca spoločnosť. Funguje taktiež aj v iných krajinách, ako napríklad Španielsko, Južná Afrika a momentálne vystavuje fabriku aj v Amerike. Spoločnosť za týždeň spracuje nejakých 600-700 tón ovocia. Od zmrazenia až do finálneho produktu to trvá niečo okolo 2 hodín. Mali sme možnosť vidieť celý priebeh výroby. Taktiež sme boli aj v laboratóriu a skladoch a aj čistiacich priestoroch, kde čistia nádoby, ktorý sa prepravuje ovocie za pomoci tekutého dusíka, aby sa zneškodnili všetky baktérie. Takže nachádzame sa vo firme Vinoliv, ktorá produkuje olivový olej a vína. Má 14 hektárov olivového sadu, 3000 tón olív je ročná produkcia. Na 1 liter olivového oleja je treba 10 kg olív. Olivy sa zbierajú v čase od novembra do januára a podľa toho, keď sa zbierajú, tak sa mení aj chuť a farba olivového oleja. Ďalej vína. Firma má vlastné priestory na spracovanie hrozna a výrobu vína. Taktiež víno aj vo veľkom predáva. Má 70 hektárov viníc. Má tu aj vlastnú balíčku a spolupracuje aj s okolitými menšími vinohradníkmi. Momentálne sa nachádzame v rodinnom sade, ktorý pestuje čúčoriedky. Tento sad bol vysadený tento rok, čiže až na budúci rok bude z neho úroda. Predpokladaná úroda je niečo medzi 30 a 40 tonami čučoriedok, ale pri 2 zberoch. Ďalšie 10 000 rastlín majú ešte v sklade a čakajú na vysadenie. Čučoriedky sú v substráte z dubovej kôry, kvôli tomu, lebo majú radi kyslú pôdu a kyslé prostredie. Takže čučoriedky sú na 3 hektároch a o sad sa starajú 2 manželia, ktorí ho aj vlastnia a popri voľnom čase. A ďalej je tu ešte skupina 6 ľudí, ktorí sa tiež zatiaľ nie aktívne, ale časom sa budú aktívne starať o ten sad. Múzeum, ktoré je venované a zamerané na ovčí syr a produkciu. Toto múzeum môže vidieť celú históriu výroby tradičného ovčieho syra v Portugalsku. Je tu typická oblasť pre chov oviec, horská oblasť. A môžeme si pozrieť exponáty, ktoré nám ukazujú, ako už od dávna sa ten ovčí syr vyrábal až po dnešok. Tu môžeme vidieť teraz tie nádoby a vážky rôzne zariadenia.